Nevybičovanejšia, a žiaľ Bohu to robia médiá, aj to spoločenské napätie, pretože sa vytratila taká nejaká snaha hľadať pozitívne veci a to ovplyvňuje podľa mňa psychiku ľudí. Nie je žiadne tajomstvo, že sa mení mentalita a správanie tohto národa, a to nie len Slovákov. Proste spoločnosť je dravejšia, agresívnejšia, úspech sa neodpúšťa, prejavujú sa úplne iné vlastnosti ľudí aj vďaka sociálnym sieťam, ktoré ľudia nemali. Ľudia sú na seba zlí, drzejší a ja si myslím, že to nevedie k ničomu dobrému, pretože chýba aj analýza informácií. Uvediem vám príklad, že minulý piatok som avizoval, že v utorok má byť rokovanie o prijatie Ukrajiny bez ohľadu na to, že je tam ešte vojnový konflikt. Nikto si v médiách nedokážete spojiť to, čo som vám povedal, že to je jasná provokácia Rusov a oni niečo urobia. Aj tie drony na hraniciach východných štátov nebola náhoda podľa mňa. Bol to jasný odkaz, aby sa aj Európska únia upratala a nerokovala s Ukrajinou skôr, než tam neskončí vojna. Ako rokovať s Ukrajinou, zobrať ich za rokovací stôl je nezodpovedné a darmo sa budete všetci na mňa hnevať. Kým na Ukrajine vojna neskončí, nemôžeme ich dať do prístupových rokovaní. Už dosť, že tu máme ich potraviny, ktoré nie sú všetky kvalitné.